Druhý sviatok vianočný na Štefana bol pre hokejistov HK Dukla Ingema pracovným. Na vypredanom Michalovskom štadióne hostili súperov z neďalekého Humenného. Bolo to už 29. kolo typos extraligy. Favorit duelu, Michalovce, sa predviedol už v druhej minúte, kedy skóroval Valach. HC 19 Humenné však už ďalej statočne odolávalo. Gól nepadol nielen vo zvyšku prvej tretiny, ale ani počas celej druhej. Tentoraz nebol v bráne ostrieľaný Škorbánek, ale Glosár, ktorému sa podarilo vychytať čisté konto pre Michalovčanov. Domáci napokon rozhodli o svojom víťazstve až v posledných 10 minútach poslednej tretiny, kedy postupne strelili góly Santos v 51., Suja v 58. a Cibák rovnako 2 minúty pred koncom hry. Pre nováčika z Humenného to bola už 20. prehra v sezóne a pre Michalovce naopak 12. vyhratý duel za sebou. HK Dukla Ingema, HC 19 Humenné 4-0. Posledný zápas v Spiš aréne v tomto kalendárnom roku bol zároveň šláger kola spojený s bojom o prvé miesto v tabuľke. Domáci Spišiaci, ktorí nastúpili opäť vo vianočnej verzii bielých dresov, nastúpili s obrovskou energiou a vzhľadom na počet vyložených šancí mohli v prvej tretine streliť aj 5 gólov. Napokon boli iba 2 a 1 inkasovaní. Skóre otvoril v 7. minúte po ukážkovej kombinácii prvého útoku obranca Igor Mereško do odkrytej bránky súpera. V 17. minúte pridal Oleksi Miklucha po skvelej akcii Michala Vandasa druhý gól domácich. Plné tribúny dlho neoslavovali, lebo už o minútu a pol neskôr kapitán Michaloviec Kaspar z Daugavinš znižil z pohľadu hostí na 1-2. V prostrednej časti hry padlo až 5 gólov a z toho 3 do domácej bránky. Góly hostí strieľali Patrik Zabusovs, David Buc a Marek Valach, ktorého strela bez prípravy znamenala v 34. minúte vedenie hostí 4-3. Na domácej strane sa prvého gólu v sezóne dočkala švédska akvizícia do obrany Viktor Björkung, ktorý strelou od modrej a navyše z otočky prekvapil reprezentačného brankára Stanislava Škorvánka. O vyrovnávajúci gól na 4-4 sa neskôr postaral šikovný mladík drese Rysov Michal Drábek. Výborný hokej s parametrami play-off zápasov o všetko gradoval v tretej tretine. Spíšiaci sa v 43. minúte ujali vedenia 5-4, keď vďaka teču Anthonyho Nellisa konečne na 9. pokus využili presilovku. Nasledovala séria vylúčení na oboch stranách a potom azda rozhodujúci gól Igora Mereška, už druhý pre tohto produktívneho ukrajinského obrancu v stretnutí. To už snaživý hostí položilo a v 54. minúte im ešte Todd Burgess uštedril ranu z milosti na konečných 7-4. V samom závere zápasu sa udiali veci, ktoré k hokeju o prvé miesto v tabuľke nepatria. 14 sekúnd pred sirénou sa na ľade začala hromadná bitka, ktorá priniesla po 7 vyšších trestov na oboch stranách a do ktorej sa zapojili viacerí hráči oboch tímov, vrátane domáceho kapitána Juraja Valacha, ako aj brankára Marcela Melicherčíka. Ja nie som bitkár, určite nie, a ani som nevyhľadával, ale keď hovorím, keď som videl, že tam niekto zo zadu niekoho chytá za krk, alebo dvaja na jedného, tak mne to prišlo, ako hovorím, nie som bitkár a neverím si na žiadnu bitku, ale keď vidím, že dvaja proti hráči chytia jedného nášho, tak som mu chcel trošku pomôcť. No. To bol taký old school hokej, by som povedal, taký kedysi, hej, že keď ten tým prehrával o 2-3 góly, tak proste išiel po hlave už do toho a neviem, asi cítili, že to je tak fajn, ako to hrali a neviem, my sme sa k tomu postavili nejako a ten záver sme zvládli nakoniec. Spišská Nová Ves dosiahla 15. domáce víťazstvo od začiatku sezóny a zároveň zastavila sériu víťazných zápasov Michaloviec na čísle 12. Bez ohľadu na výsledok sobotného zápasu v Michalovciach, Spišiaci oslávia koniec kalendárneho roka ako extraligový líder. Tá druhá tretina, ten nástup nebyl úplne OK, ale dostali sme sa zpátky. Tretí tretina, proste i přes to množství přesilovek, tak sme využili prakticky jenom jednu, ale tu nejdůležitější a sme rádi teda za to, že sme tú sérii doma tady prodloužili a že ten zápas byl podľa mňa jako veľmi kvalitní, veľmi. A opravdu to byla reklama na hokej, takže klobouk dolů před našimi hráči, jak se potom postavili k tomu závěru a prakticky k celému zápasu. Já by som chcel strašně, aby jsme mi dneska vyhrali namiesto potyček, avšak myslím, že ten zápas pre divákov splňal všetky atribúty zápasu prvého s druhým a
musel sa to dneska divákom páčiť. Ak to môžeme z tohto pohľadu brať, tak naozaj sme si splnili, myslím si, že aj domáci, aj my, povinnosť a hrali sme dobrý hokej. Odveta sa hrala hneď o 2 dní v Michalovciach a Spišiaci na svoje víťazstvo doma nadviazali aj u Zemplínčanov. Hralo sa s chladnejšími hlavami než v Spiskej a aj diváci tak mali z hry dobrý dojem. Prvé 2 góly padli už v prvej minúte. Najskôr skóroval Ališauskas od hostí, ale Hurt rýchlo vyrovnal. Pri puku sa mu páčilo byť, keďže rozbúril domáce tribúny a poslal svojich do vedenia aj v 7. minúte. Spišská Nová Ves však skórovala v ďalšej časti hry, keď jej výraz pomohli 3 využité presilovky. Najskôr Mikluša upravil na 2-2, následne Akolace vrátil domácim tesný náskok. Na gól Miklušu nadviazal Bakoš a v 32. minúte skóre uzavrel. Hokejisti HK Spišská Nová Ves tak zvíťazili v 31. kole typos extraligy na ľade HK Dukla Ingema 4-3 a upevnili si priebežnú prvú priečku v tabuľke pred Popradom. Michalovciam patrí 3. pozícia. Florbalový klub Michalovce píše v tomto roku už svoju 15. kapitolu a pri tejto príležitosti zorganizoval v polovici decembra turnaj pre starších žiakov. Pozvanie prijalo 5 slovenských klubov, FKB Quickball Levoča, Surikaty Imexa Košice, FTC Filakovo, FBK Humenné a poľský klub MMKS Podhal Nový Targ. Vo florbalovej hale pri základnej škole Musona, kde sídli aj olympijský klub Michalovce, ktorý turnaj podporil, ho otvoril primátor Miroslav Dufinec spolu s čerstvou nositeľkou ceny mesta Michalovce, olympioničkou, hokejistkou Nikol Lucák-Čupkovou. Po vzájomných súbojoch v skupinách sa v zápase o 5. miesto darilo florbalistom Levoče, ktorí zdolali chlapcov z Humenného 3-1. Zápas o bronz lepšie zvládli Surikaty z Košíc, keď porazili Filakov 10-5. Finálový súboj priniesol pekný florbal, v ktorom Nový Targ potrápil domáci Eastern Wings a zaslúžene zvíťazil 3-1.